Bratislava starne a tých skôr narodených pribúda aj v mestskej časti Nové Mesto. Aký typ služieb a v akom rozsahu poskytuje samospráva v sociálnej oblasti, aj to sa dozviete v diskusii Týždeň v Novom Meste s mojimi hostiami, s Gabrielou Vojtechovou, ktorá je vedúca oddelenia sociálnych služieb z miestneho úradu Nové Mesto. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň. A medzi nami je Olga Dubnická, ktorá je vedúcou referátu opatrovateľskej služby Nové Mesto. Dobrý deň. Prajem. Dámy, ja si dovolím začať trošku zoširoka, pretože v úvode som povedala, že Bratislava nám stárne, čo potvrdzujú nielen starostovia mestských častí, ale aj pán primátor nedávno hovoril o tejto problematike. Pani Vojtechová, akým spôsobom reflektujete možno v komunitnom pláne, v tých výhľadkách v oblasti sociálnych služieb na ďalšie obdobie práve s týmto faktom? My sme veľmi úzko spolupracovali pri tvorbe komunitného plánu, ktorý vyrábal, alebo ktoré tvorilo hlavné mesto. My sme tam robili aj, pamätám si, jeden prieskum medzi seniormi, čo by potrebovali k svojmu životu, aby bol kvalitný. Tam sa ukázalo, že tých zariadení pre seniorov je v Bratislave napriek tomu, že ich je toľko, koľko je ich málo. My napríklad v mestskej časti Bratislava Nové Mesto veľmi pociťujeme nedostatok typu zariadenia opatrovateľskej služby. To znamená, kde sa poskytujú služby ľuďom na čas určitý, na 3 mesiace až na pol roka. Veľmi by nám to uľahčilo situáciu, ak by to bolo v našej zriadovateľskej pôsobnosti, pretože by sme vyriešili mnohé ťažké prípady, s ktorými sme mali veľmi veľa práce na to, aby sme im vedeli zabezpečiť nielen dôstojný život, ale aj bezpečie pre ich ďalšie fungovanie. Čiže toto pociťujeme napriek tomu, že poslanci už v minulom období sa snažili ako vytvoriť toto zariadenie. Žiaľ, nepodarilo sa to. Z rôznych dôvodov nepodarilo sa to. Čiže toto je jedna z vecí, ktorá chýba. Dostaneme sa práve k opatrovateľskej službe, ale ešte jedna taká doplňujúca otázka možno, pretože vieme, že tá delimitácia v oblasti aj sociálnych kompetencií prebehla v roku 2002 s tým, že vošla do platnosti v roku 2003. Vtedy tie podmienky, demografická krivka, všetko ostatné bolo v Bratislave možno trochu iné ako dnes. Máte pocit, že problematika sociálnej oblasti bola dobre v tom 2002, respektíve 2003 nastavená? Ja myslím, že bola dobre nastavená, pretože fungovala opatrovateľská služba už 10 rokov predtým fungovala. Opatrovateľiek bolo vtedy dosť. Nejaké tie finančné prostriedky pre opatrovateľky neboli vysoké, ale klient platil určite nízku úhradu, veľmi nízku. Či to bolo za donášku jedla, či upratovanie, či pomoc takú sebaobslužnú. Vtedy tie však bola aj iná doba, iné dôchodky a iné platy boli. Takže musíme to brať trošku aj z tohto pohľadu. No a od roku 2003, keď sa opatrovateľská služba delimitovala na miestne úrady, čiže mestské časti, tak nejaké finančné prostriedky možno prešli spolu vtedy prvé 2-3 roky aj na miestne úrady, ale potom sa to zastavilo a odvtedy finančné prostriedky na opatrovateľskú službu sú len z rozpočtu mestských častí. Takže je to takto a neviem, čo by som ešte k tomu dodala. Či tam mám k tomu povedať, že aké sú platy opatrovateľiek, čo sú veľmi nízke. Predsa len zostaňme, pretože nielen opatrovateľská služba je typom sociálnej služby v mestskej časti. Pani Dubnická hovorila vlastne o tom, že ako v roku 2003 boli ponovom nastavené tie kompetencie.
ktoré si hradíte výsostne z rozpočtu mestskej časti. Dnes sa hovorí o tom, o akejsi komunálnej reforme, ktorá by sa mala nanovo pozrieť na to, ako boli všeobecne prerozdelené kompetencie medzi štát, vyššie územné celky, mesta a mestskej časti. Týka sa to podľa vás, pani Vojtechová, aj sociálnej oblasti? Zaslúžila by si aj táto oblasť možno nový pohľad? Ja by som skôr povedala z tých kompetencií, že je taká skrivodlivosť od štátu, že na zariadenia pre seniorov, domovy sociálnych služieb, zariadenia opatrovateľskej služby je príspevok štátu. Na každé lôžko, dokonca pre zariadenia pre seniorov, tam sa tá suma pohybuje vo výške 320 eur mesačne. Na opatrovateľskú službu štát neprispieva ani centom. Preto aj možno, ak by štát prispieval mestským častiam, že tá opatrovateľská služba by sa u nás rozvíjala viac, by boli kvalitnejšie služby a najmä, že by sa poskytovali možno aj v iných časových horizontoch, pretože my máme pracovničky, ktoré pracujú od pondelka do piatku. To znamená, že ten výpadok tej soboty, nedele, aj keď zákon hovorí, že sme povinní poskytovať opatrovateľskú službu aj v čase, kedy je pracovné voľno. U nás máme to šťastie, že vieme to nejak sa dohodnúť s rodinnými príslušníkmi, lebo myslíme si, že aj rodinní príslušníci by mali aspoň v tých dňoch pracovného pokoja prispievať k opatrovaniu svojej blízkej osoby. Čiže nemôže to byť postavené tak, že ja mám blízkeho, mám starého rodiča, prídem na úrad a úradníci, postarajte sa o to. Nie, to takto nestojí. Naozaj si myslíme, že tam nie len po finančnej stránke, lebo mnohí seniori majú veľmi nízke dôchodky, ale že rodinní príslušníci aj v zmysle zákona, deti majú vyživovaciu povinnosť voči rodičom, ale nielen po finančnej stránke, ale aj po tej stránke starostlivosti. Čiže toto si myslím a viete, vždycky to poskytovanie tej opatrovateľskej služby je na báze dohody. Čiže my ponúkame, tak toto sú naše služby, ktoré vám vieme ponúknuť. My sme ten poskytovateľ a vy ste žiadateľ, vy si vyberajte. Nestalo sa nám ešte doteraz, však pani Olinka Dubnická, ktorá je naozaj profesionálny pracovník v tomto smere, lebo robí to veľmi, veľmi dlho a veľmi kvalitne, vie povedať, že nestalo sa nám, aby sme došli k nejakým rozporom, či už s rodinnými príslušníkmi. Vždycky to vieme proste ukočírovať, ako sa ľudovo hovorí, tak, aby boli spokojní, aby bol spokojný ten, ktorý našu službu požaduje. A to je otázka v kontexte toho, čo som hovorila v úvode, že Bratislava nám stárne. Pribúda vám žiadosti o tento typ sociálnej služby, teda o opatrovateľskú službu. A kto teda môže byť úspešným žiadateľom? Tak o opatrovateľskú službu je neustály záujem a každý žiadateľ môže mu byť poskytnutá služba, ale musí byť posúdený na túto službu opatrovateľskú. To znamená, že naša mestská časť, miestny úrad vydáva rozhodnutie o posúdení odkazanosti na sociálnu službu. Občan si požiada žiadosťou o posúdenie a ak dosiahne stupeň odkazanosti 2, tak môže mu byť poskytnutá opatrovateľská služba. To znamená, že na miestnom úrade pracuje pracovník sociálny a posudkový lekár, ktorí vypracovávajú toto rozhodnutie o odkazanosti na sociálnu službu. Každý žiadateľ je u nás uspokojený. Doteraz sa nestalo, že by my sme opatrovateľskú službu niekomu nedali. To znamená, že máte aj dostatočný počet pracovníkov opatrovateľskej služby, pretože aj od toho samozrejme sa celá téma odvíja. A asi príliš nie je to lukratívne zamestnanie. Tam ste aj smerovali asi v tej prvej odpovedi, čo sa týka platov.
Máme na počet opatrovaných máme dosť opatrovateľiek, to znamená, že mesačne máme okolo 112 opatrovaných, opatrovateľiek máme 19, ale my opatrovateľskú službu zabezpečujeme na úkony, nie na hodiny. To znamená, že ak si občan požiada o opatrovateľskú službu, tak my ho navštívime v domácom prostredí a dohodneme sa s ním, aké úkony by od nás požadoval. A len tieto úkony sa mu poskytujú. To znamená, že jedna opatrovateľka má aj 5 opatrovaných cez deň. Má také dve, tri ťažšie služby a ostatným dvom, trom nosí obedy. Mm-hmm. Takže, a čo sa týka tých platov, tak môžem s pani vedúcou tuto vám povie, že posledných dva roky sme zvyšovali dvakrát platy opatrovateľkám. A myslím, že sme si ich zastabilizovali a že sú to dlhoročné naše výborné opatrovateľky. Chceli ste reagovať, pani Vojtechová? Chcela som reagovať s tým, že tá opatrovateľská služba je veľmi, veľmi dôležitá. A to z jedného dôvodu. Že my udržiavame klienta v jeho domácom prirodzenom prostredí. Čiže nemá starý človek stres z toho, že po, ja neviem, 60 rokoch opúšťa svoj bytík, kde počas celého života mal svoje titernosti, s ktorými sa tešil a teraz by to musel opustiť a ide do niektorého zariadenia, kde sa musí prispôsobiť istému režimu. Ale on je tu doma. Čiže my sa snažíme udržať jeho vitalitu proste ako sa najdlhšie dá. A ak tam, kde už je naozaj nevyhnutná 24-hodinová starostlivosť, tam vtedy musia nastúpiť už zariadenia, ktoré toto mu môžu poskytnúť. Čiže veľmi, veľmi dôležitá opatrovateľská služba. Z nášho pohľadu veľmi, veľmi. Hovoríte, že ak je potrebná tá celodenná starostlivosť, nastupuje možno domovy pre seniorov alebo domovy sociálnych služieb, ktoré sú však v gescii vyšších územných celkov, seniorské domy, myslím, že mesto. Predsa len, ako by v tomto kontexte pomohla téma, ktorú ste načali, a to je mať zosku, teda priamo zariadenie opatrovateľskej služby. A na čo možno stroskotali tie snahy dlhoročné o zriadenie? Stroskotali možno z rôznych príčin. Jednak z nedostatku finančných prostriedkov, možno jednak z nedostatku objektov, ktoré by boli vhodné na takúto opatrovateľskú službu. Ale pre nás je to dôležité z toho dôvodu, že mnohokrát sociálne pracovníčky zo zdravotníckych zariadení sa obracajú na nás, že majú klienta, ktorý má trvalý pobyt v našej mestskej časti. Mnohokrát sú to ľudia bezdomová, ktorí stratili občianske preukazy, ktorí nemajú akýkoľvek príjem a jeho treba riešiť, lebo oni ho púšťajú zo zdravotníckého zariadenia, kde sa ukončila jeho liečba a ďalej je potrebná už len domáca starostlivosť a my ho nemáme kde dať. To je veľký, veľký problém, pretože aj tie zariadenia sú odkazané na nejaký rozpočet, na proste na príjmy, ktoré majú stanovené od svojho zriadovateľa. A teraz čo s človekom, ktorý nemá žiaden príjem, nemá občiansky preukaz, nemá nič a ho treba proste zaopatriť od píky, čiže vybaviť mu dôchodok, ak je v seniorskom veku, vybaviť mu občiansky preukaz a proste ho postaviť nejakým spôsobom na nohy, aby on fungoval ďalej. Čiže na to obdobie, na preklenutie takýchto problematických prípadov by bolo veľmi, veľmi dobre mať to zariadenie opatrovateľskej služby. Ja si spomínam, pred 2 rokmi sme mali jeden veľmi obťažný prípad, kde až zo Spojených štátov amerických sme transportovali jednu osobu po ťažkej mozgovej príhode a museli sme jej zabezpečiť, pretože mala pôvodné bydlisko, mala v mestskej časti, žila v Amerike, ja neviem, 17 rokov, kde nemala žiadne poistenie, tu boli dlhy na poistení. A museli sme to nejakým spôsobom zabezpečiť a vďaka skvelým ľuďom, ktorí sú naozaj v zariadeniach, ktoré patria pod zriadovateľskú spôsobnosť magistrátu, sú to skvelé ženy, skvelé riaditeľky, ktoré nám
naozaj vždy výjdu v ústrety, vždy. Vždy vedia pochopiť našu situáciu, vedia, že nemáme to zariadenie a že o toho človeka máme záujem, aby sme sa o neho postarali. Takže z tohoto dôvodu to zariadenie by bolo veľmi, veľmi užitočné pre nás. Ak teda zariadenie nie je veľkou pomocou, môže byť aj to, ak člen rodiny prejaví záujem celodenne sa starať o svoju mamu alebo otca. Z akých podmienok vôbec môže človek sa stať opatrovateľom? Určite to aj vítate, ale musia tam prebehnúť možno nejaké zvláštne skúšky. A potom druhá otázka, či viete aj tým takejto rodine potom nejakým spôsobom pomôcť? Ak sa chce rodinný príslušník starať o svojho rodiča, tak to je príspevok na opatrovanie a ten si vybavia na Úrade práce sociálnych vecí a rodiny v príslušnom obvode, kde žijú v trvalom pobyte. A to vlastne my len vysvetľujeme záujemcom, keď k nám prídu na referát opatrovateľskej služby. My to vlastne musíme rozlišovať, ako oni opatrovateľskú službu chcú. Či chcú našu opatrovateľskú službu, alebo chcú poberať príspevok za opatrovanie. Keď sa dohodneme na spoločne, keď prídeme na to, čo vlastne oni chcú, tak od nás už oni tú službu nechcú, hej? Tak idú si ju vybavovať na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Tam, ako sa to vybavuje, ich nasmerujú, usmerňujú ich pracovníci Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. Ak požiadajú miestny úrad o opatrovateľskú službu, tak je to tak, ako som hovorila, že najskôr musia priniesť pravoplatné rozhodnutie o odkazanosti na opatrovateľskú službu a potom my už s opatrovateľkou nastúpime do domácnosti a službu vykonávame. Ale v prípade, že teda rodinný príslušník vykonáva opatrovateľskú službu, predsa len mu viete raz za čas pomôcť takzvanou odľahčovacou službou. Áno. Za akých podmienok? A o čo vlastne ide? Takisto môže potom opatrovaný vlastne požiada o odľahčovaciu službu na miestnom úrade, čiže u nás. A my ho už potom usmerníme, že buď si vybaví rozhodnutie o odkazanosti na sociálnu službu do zariadenia opatrovateľskej služby, pretože to je 24-hodinová starostlivosť. Alebo mu vieme mu poskytnúť 8-hodinovú opatrovateľskú službu, aby si ten opatrovateľ mohol oddychnúť. To znamená, že tým ho vlastne odľahčí. Tým ho odľahčím, áno. Tým mu poskytneme, ale len 8 hodín v mesiaci, ak poberá príspevok na opatrovanie. Pani Vojtechová, opatrovateľská služba nie je jediným typom pomoci, nielen seniorom vo vašej mestskej časti. Hovorí sa aj o mnohých teda príspevkoch. O aký typ príspevku môže priamo žiadať senior na mestskej časti? My tie príspevky máme, je ich niekoľko. Nie sú zamerané len na seniorov, ale sú zamerané aj na mladé rodiny a deti. Dovolím si ich vymenovať všetky. Ako náhle sa malé dieťa narodí, rodina dostáva príspevok 200 eur pri narodení dieťaťa. Myslím si, že jediná naša mestská časť je tá, ktorá dáva takýto veľkorysý príspevok. Dieťa, ak nastupuje do školy, dostáva príspevok vo výške 30 eur. To je ako príspevok pri nákupe prvej tašky. Je tam podmienka, že dieťa musí nastúpiť do našich základných škôl. Potom sú to ďalšie príspevky, kedy financujeme detskú letnú rekreáciu a to je práve zamerané na deti, ktoré sú zo sociálne slabších rodín. Tam ich vždycky, každý rok ich odrekreujeme okolo do 30 tých detí. No a potom samozrejme nastupujú seniory, ktorí môžu využívať služby sociálnej výdajne, môžu požiadať o jednorazovú finančnú výpomoc, z akýchkoľvek dôvodov.
či je to príspevok, ja neviem, má diabetes na inzulíne a proste tie finančné prostriedky, je ich nedostatok, čiže môže požiadať na zakúpenie, povedzme, ja neviem, šatstva, na zaplatenie nejakého nedoplatku elektrickej energie. Presne mestská časť má vypracované zásady, podľa ktorých sa postupuje. No a samozrejme, je to potom vianočná výpomoc, kedy sa poskytuje 35 eur. Vo výške 35 eur, to je príspevok k Vianociam, to je pre všetkých seniorov, ktorí sú osamelí, ktorí zdieľajú náklady na domácnosť sami a teda môžu si prísť a požiadať o tento príspevok. Je to do výšky, ich príjem však nesmie presiahnuť 350 eur. Na tomto princípe teda fungujete, to znamená 350 eur, to sa zvyšovalo sa, myslím, že táto hranica z 320? Tak nejak z 340. 340. Bolo 340 doteraz a v tomto roku sme pristúpili na 350 eur, že tá hranica sa posunula. To znamená, že sa viac seniorov dostane vlastne k vašej pomoci. Ano. Mňa zaujal projekt, ktorý ste naštartovali na jeseň 2012 roku a to je sociálna výdajňa. Napriek tomu, že mestská časť Nové Mesto je príkladom toho, že je to veľmi dôležitá pomoc, nie všetky mestské časti majú tento typ pomoci. To znamená, od čoho je toto vlastne závislé, že vy ste sa rozhodli s touto cestou? Našli sa peniažky v rozpočte, alebo je to o tom, že treba ísť za tým, čo je pre tých seniorov potrebné? Určite to nie je lacná záležitosť. Pretože len prenájom priestorov v samotnej tržnici, aj keď je to náš ekopodnik verejnoprospešných služieb, ktorý je zriadený vlastne mestskou časťou, nie je to lacná záležitosť. Ale my sme si povedali, že je obrovské plytvanie potravinami, ktoré by pomohli nízkopríjmovým skupinám ľudí, lebo naozaj človek, ak vidí príjem dôchodku napríklad 230 eur, 223 eur, povedzte mi, ako sa z toho dá dôstojne žiť. No to si ja neviem predstaviť. Sú to ľudia, ktorí celý život tvorili hodnoty. Viete, ak máte sociálne cítenie, niekedy je to až na ťarchu. Je vám nesmierne ľúto tých ľudí a hľadáte spôsob, ako im pomôcť. A jedným z tých spôsobov, lebo vlastne naštartoval to náš pán starosta, pán magister Kusy, kedy mi povedal, pôjdeme sa pozrieť na tú výdajňu, ako to funguje v Petržalke. Čiže ten prvý kontakt na tú sociálnu výdajňu bol ako v Petržalke, musím to otvorene povedať. Ale potom sme my už išli vlastnou cestou, hľadali sme vlastných dodávateľov a mnohokrát obchodné organizácie nemohli pristúpiť na dodávku tých tovarov, pretože odvíjalo sa to od platby DPH. Jediné istá firma, ktorá našla ten spôsob, ako nám tie potraviny, zeleninu a ovocie dodávať do tej sociálnej výdajne. Ja som tej firme nesmierne, nesmierne vďačná, lebo naozaj pomáha to našim ľuďom. Oni sú mimoriadne šťastní. Mnohokrát nepoznali ovocie, ako je mango, ako sú rôzne iné tie tropické druhy ovocia, lebo nemohli si to dovoliť kúpiť. Teraz to dostávajú toľko, koľko nám to dajú. My sa to snažíme proste im to všetko rozdať. Spomínali ste Petržalku, možno preto aj logicky tá otázka pani Halčáková, ktorá je šéfkou sociálnych vecí práve v Petržalke, hovorila, že niekedy sú aj také vtipné príbehy z tej sociálnej výdajne, kedy ľudia naozaj vtipné a možno aj na zaplakanie, že vidia prvýkrát nejakú potravinu, treba z morské plody a nevedia si ich upraviť. Poskytujete aj nejakú pomoc pri receptoch, lebo v Petržalke k tomuto museli pristúpiť? Určite áno, napríklad nepoznali papáju. Nevedeli, čo je papája. Ponúkala som, zoberte si papáju, je to skvelé ovocie. Tak som sa potom rozhodla, že ju ošúpem, nakrajem a ponúkla som. Až vtedy zistili, že naozaj, že je to skvelé ovocie. Avokádo napríklad nevedeli, hej, že ako použiť avokádo, čo to je avokádo, že je to maslo indiánov, povedzme. Hej, tak som im povedala, že sa pripravuje na rôzne spôsoby, lebo poznám to, bola som v Mexiku, takže poznám, ako sa pripravuje to avokádo, ale poviem vám, že ho tiež najradšej mám len proste so solou a s chlebom. Takže týmto spôsobom naozaj máme tam rodinu, mladú matku, ktorá má troch veľmi mimoriadne šikovných chlapcov.
nevedela, hej, ako pripraviť, povedzme, ja neviem, z kuriatok polievku, lebo dostávame aj kuriatka. Čiže to sme jej dali a povedali sme jej recept, ako to má urobiť. Takže prišla, ja neviem, za 2 dni, za 3 dni, že polievka bola výborná. Takže toto nás tak vždycky poteší, ale poteší ma aj taký bežný príbeh jednej pani, ktorá mi povedala, viete, nikdy som si nemohla pozvať kamarátku do svojho domu alebo do svojho bytu, lebo som ich nemala nikdy čím ponúknuť. Vďaka vám teraz môžem kamarátky pozvať na kávičku, dám im nejaký keksík, nejaký koláčik a je to celkom iné. Takto bojujete aj vlastne de facto proti osamelosti seniorov a neviem, dámy, či sa zhodneme, že asi je to najväčší problém seniorov. Nie len to trebárs, čo si obliec, čím sa nakrmiť, ale aj tá osamelosť, ktorou trpia seniori. Bojujete napríklad proti tomu aj dennými centrami. Je toto typ služby, ktorá sa osvedčila v mestskej časti? U nás áno, veľmi, ale pretože my máme tých denných centier 8. Najlepšie by pani vedúca o nich vedela rozprávať. A sú využité na 100%, odkedy vznikli. Niektoré vznikli pred 30, čo som pozerala, 55 rokmi. Tak. A členov máme stále veľa. Však je to, stretávajú sa od tej jednej hodiny po obede, že a sú tam až do 5. alebo do 6. a majú tých aktivít strašne veľa. Takže sme napríklad teraz, ja keď len môžem doplniť, no. Pani Dubnickú, my sme teraz oslavili denné centra, jedno, ktoré malo 35. výročie a druhé, ktoré malo 55. výročie založenia. Boli to veľmi milé akcie, kedy našli aj nejaké doklady o tom, kedy to bolo založené a ako to bolo založené. Musím ale jednu vec povedať, že každé zastupiteľstvo, ktoré bolo doteraz, vždycky dbalo na to, aby na sociálne služby bol dostatok finančných prostriedkov. A najmä pre tie denné centra. My poskytujeme z rozpočtu mestskej časti ročne viac ako 170 000 eur na činnosti týchto denných centier. To nie je malý finančný obnos. Ale pre nás je veľmi dôležité, aby seniori sa mali kde stretávať. Aby sa necítili osameli. Podporovať v nich naozaj vitalitu, kvalitu života. Pretože v tých denných centrách sa stretávajú, povedzme, ja neviem, paličkárky. Ja neviem, spevácky krúžok, šachisti. A už len ten pocit, že proste ste senior, ktorý síce má svoju rodinu, ale svoja rodina žije svojím životom, má svoje problémy, stará sa o deti, prakticky o vnúčata tých seniorov, ale oni majú kde ísť, majú sa s kým porozprávať, majú tam mnohé kamarátstva. Sú tam skvelí ľudia, ktorí sú mimoriadne hudobne zdatní, vtipní. Naozaj, ja vždy hovorím, keď sa stretávame na veľkej akcii, súťaž o babičku mestskej časti Nové mesto teraz 23. budeme mať tretí ročník a druhý ročník o najdetka. Čiže vieme, že seniori mestskej časti nie len, že sú múdri, ale sú aj šikovní, ale čo hlavne, že majú v sebe humor a vedia zabávať. To je obrovská devíza, napriek tomu, že ich naozaj máme strašne veľa, až 1/3 z celkového počtu, to znamená ich viac ako 13 000 seniorov. Čiže preto sa aj samospráva snaží vytvárať tie podmienky na to, aby sa vedeli seniori stretávať. Napríklad na Račianskej máme seniorky, ktoré sa snažia odovzdávať pre mladšiu generáciu tradície, napríklad ozdoba perníkov pred Vianocami. Viem, že je tam veľmi dobrá spolupráca so základnou školou, kde už tie seniorky si nájdu ten čas a ukážu tú techniku, ako sa to robí. Čiže v tomto smere je naozaj toto veľmi, veľmi dôležité a ja by som bola veľmi vďačná aj nasledujúcemu zastupiteľstvu, ktorý vyjde z nových komunálnych volieb, aby boli štedri a aby mysleli, že aj oni raz budú starí. Ja si myslím, že nie je to k čomu
čo k tomu dodať, pardon, pretože naozaj optimisticky sme zakončili dnešnú reláciu. Dámy, ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za váš čas, držím vám palce, aby ste v tej svojej práci vytrvali, pretože seniori si to naozaj zaslúžia. Ďakujem veľmi pekne, všetko dobré a dovidenia. Všetko dobré. Ďakujem. Relácia Týždeň v Novom meste je tu pre vás opäť o týždeň. Teší sa na vás kolegyňa Silvia Šeptáková. Všetko dobré a dovidenia.